Väčšina traderov na začiatku svojej kariéry nemá dostatok financií na kvalitný mentoring. Práve pre týchto ľudí som pripravil dva unikátne kurzy. Prvý kurz je určený pre traderov, ktorí nedokážu si určiť kontext. Mal by si vedieť, na ktorých lokáciách by si mal obchodovať. Sú určité lokácie, ktoré sú lukratívnejšie. Market profil je kľúčový hlavne pre určenie kontextu, pretože sa flexibilne a variabilne mení v aktuálnom čase. Ďalší kurz sa volá Mastermind alebo Mysli ako elita. Je to pre traderov, ktorí sú skúsenejší, ale stále niečo chýba. Stále si vravia, že nemajú ten správny mindset. Pokiaľ máš problémy s mindsetom, už máš tvoje vlastné stratégie, tak tento kurz ti otvorí oči a hlavne uvidíš trading z absolútne iného pohľadu. Preto je kľúčové, aby si otvoril oči, aby si mal reálne očakávania a samozrejme ťa naučím veľmi prakticky, akým spôsobom dokážeš maximalizovať svoje zisky, spôsobom máš viesť riziko management, akým spôsobom zistíš, čo je tvoj play